Proste pekné. Od rána. Boha nester ma, lebo ja budem tak vytočená, že mi to je jedno, ja ti niečo spravím. Len aby bol kľud. Dobre. Aj s nožom. Ja už som v takom stave. Dobre, kľudne. Každý víkend od rána toto je. Ale ja som tu prvý víkend, poprvé. Ale mňa to nezaujíma, ja som tu každý víkend. Vieš čo, potýkam ti? Ty si nebola mladá. Môžeš mi týkať, môžeš mi týkať. My sme sem takisto prišli cez víkend oddychovať ako aj vy. Čo ja mám si vymysleť, aby som vám ja tie zle urobila? Čo si ja mám vymysleť? Aby som vám zle urobila? A nechoďte do lesa. Otravovať tú celú Pezinku je plnú chatarskú oblasť. diskoték. Choďte niekam inám. Áno, ja som chodila do Pezinku na diskotéky. No. Nech sa páči, tam Nerobila môžete som ísť bordel, tam môžete lebo ísť do baru. všetci ma tu zabíjali naokolo. Ne, Chodila som pôjde. do Pezinka. Ty si sa zabavila, keď si bola mladá, alebo jak? Už sme sa o tom bavili. No však práve Už sme o sa tom o tom ide. bavili. No, tak nech sa páči, zavolajte si taxík alebo sadnite si do auta, choďte do Pezinku na diskotéku a môžete sa sem prísť vyspať. Vôbec to tak neskončí, nemyslím si. My keď si zaplatíme chátu, znamená chodiť do Pezinka na... No do Boha, s tým, že si zaplatíš Krista, ja si tu neplatím! Dane a všetko! Torma neser! Lebo si takovým nevím, že budeš moc múdry! Ty si silná trieda, silná trieda. Kurva, do piči, prestaň, drž si hubo! Čo tu po mne húčite? Ja som niečo... Pezinča, Čo ti zo Drž si hubo, lebo mám tak vyzúri, že ti niečo Piče! hovorím! Čo tu po mne húčite? Húčim po vás! Vrchol, ľudia vám všetko už prídu Kurva. povedať. Ja sa normálne dohodnúť! Tak si stište hudbu a nenervačte tu 100 ľudí okolo vás. Čo to zna... Sadnite si do auta, choďte na diskotéku a dajte nám pokoj. Ja som tu bola čela tiež. Ale každý víkend. Krista Boha, čo vám tu si mala ja? Dobre, neskáče to po mne! Počúvaj ma, mám si to aj ja 30 počtovú partiu zavolať, nech vás tu zlinčujú a dobijú? S reťazami? A čo so mňou? Alebo s boxerom, Púšťam ja alebo hudbu s a čím? čo robím? Čo to robím? Tak sa neozývaj! Čo sa neozývaj? A vypni tú hudbu a Si vypni hraje? do mesta na diskotéku. Teraz vy tu učíte, vy tu robíte bordel. Áno, áno teraz ja! Robíte jak debili. Tu robíte tu. Na čo zbytočne provokujete? Keď vám niekto slušne povie vypnite hudbu, tak vypnite hudbu a choďte húčať niekam inám. Krista, lebo zoberiem vám tieto repraky a pôjdu do riti. Ja to tu rozmlátim, mne to je jedno, ja už som v takom stave, v takých nervoch. Došli sme počúvať stáčiky! Pýtam. Tak nič, dobre. Báro, schovajte Dobre to som dovnútra, díval, hej. vypnite to. Chodte, ale nie do Pezinka. Kurva. Do Boha, čo človek sa musí takto vytočiť tu, aby ho to šlak trafil. Bol jedným chujom jebnutým, ktorý nevidia, čo je les. Na čo si sem došiel? Jeden, druhý, tretí, štvrtý, ozrať sa môžeš aj doma. A pusti si 200 decibelov do uši a daj pokoj ostatným. Presne tak, dajte si slúchatka, nech vám vybuchne hlava, neotravujte tu 100 ľudí. Krista, zoberiem sekeru a to rozmlátim tu. Čo zarobíš? Ešte raz vám niečo poviem. Do Boha, aj keď není 22 hodín. To je jedno, otravujete ľudí. To vám povedala, púšťajte si, ale nie dunenie. Oslavy na domach tvojmu otcovi. Aby tu šlak trafil človeka. Iba im. Ako naozaj, že myslím, že nie každý víkend. Som to tu mladí ľudia pláču. Prvýkrát na tejto chate, Ty lebo prvýkrát, ale my každý víkend. máme chatu Ty tam blondína, ty sa uprostred prestan lesa, rehotať. ktorú zakázali a teraz nemáme ísť kam proste, no. Každý víkend som dojde partia mladých ľudí. To vám nič nepovedal, tak čo tu učíte? A to ja som tu ešte teda rozprávame, mladý človek, ale staráte som sa po svojich, pretože... No, teraz som tu netvarí rečami, no. Buď mladá, pochop to. To je jedno, ja zoberiem sekeru, ja už som v takom stave, ako som rozmlátim. To je jedno. Ľudia pochop to. Potom policajti nevie, koho budú naháňať. No mňa, a čo? Toto kto tu vybavil? No, to je jedno. No to není jedno. To je To jedno. chodia raz dôchodci, raz cyklisti, raz mladí Lebo ľudia. toto je mestská chata, proste to sa vybavilo, nech sa dalo. To je jedno. No ona to púšťa. Oni to Dobre, nepochopili, o čom to ale je. také veci, že správne na Slovenci a im vrátim Slovenci. Počúva, lebo Dojdu a nemôžu znajdu o nejaké tom ide nikto preč. nepočúva, tak Ja im zaplatím. Nie, pôjdu preč. do Boha. Za to, že vy ste tu vo väčšine, alebo čo? Krista Máriu. Že oni tu majú malé deti a chcú... To ma fakt vytočilo. Fakt. Viktor, Majú malé deti, akože... A však Teraz vieš, tiež majú malé deti. Nepičuj!